Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. No zase sú tu tie strieľačky, dúfam, že ma lepšie počuť. No, zoberte si nejakú dobrú mňamku a užívajte video. Dáme si, ako som spomínal, inú mapu. Čo dáme si? Vianoce. No. A už nám to ide 2, 1. Dobre, hráme. Keď máme 2 granáty, nejako to skúsim prehodiť. Ne, za ho minul takúto blbosťou. Teraz to hodím. Teraz, bum. Čo je? To som nečakal. Teraz. Ja som nesmrteľný. No, hora. Už bolo aj na čase. Hurá! Wow! Čo je? Bum! Tak ti treba. Dobre. Čo bro? Bum. Bežať. Ideme stade to strieľať. Ty kokos, ja som žurnalista. Ježiš. OK. Headshots. Ber tu pištol. Dúfam, že ho zabral. Vymeníme si 5,90. Toto je tiež strašne dobrá pištolka. Bum. No! Hurá. Tak. Hej, ty? Chceš? Hop. Čo sa komu zlatý? Čau. Kde? Vedľa. Tyhle bombičky tu budeš hádzať, tak. Dík. Čo? Si dole. Chceš headshot? Bum! Opa, vypadneme. Ty kokos. Headshot. Aj tu to máme miesto. Vrátime sa na moje miesto. Ok, poďme, dávaj. 30 sekúnd do konca, to je dobré. Posledný výstrel, bum. Čo chceš? Tak. Ešte teba máme. A chceš aj ty? Bum. Nemám náboje, akože fakt. Yes! Vyhrali sme. Čo ty? Ty kokos. 6300. Čo máme tu? Čo z tohto získam? Ne, nejaký kúš blbý. To mi ani treba. Solo. Neviem, skúsme ísť bossa. Ježiš, tie sú zmedoví. No. Poďme.
Yes. Niečo som ubral. Toto, keby sa mi chcelo toho bossa dať, ale nejako sa mi nechcelo. To som len toľko ubral, Ježišmária. To vieš, čo by som za to získal? Niečo. Dáme teraz takto. Takúto mapu. Pridáme zvuk. OK, let's go. Ako by povedal. Tu ste. Po ňom. Ty kokos, boha. Vy zabíjajte halu. Akačko také zelené. Poď. Tu ste, môj zlatý. Čau. Akačko, tu nemáme tu pištol. Kapol som. Prebijame. O ty kokos. Nie, tu vypadni. Kde? Počkať. Mierim. Ty. Žena. Ty kokos. Čo je? 14, 6, 15, 6, čo? No čo je? No čo je môj? No poď sem. Ty kotrmelce tu budeš robiť, čo to za blbosti. Ok. Ešte teba. Jeba tebe. Dávam headshot. Ty kokos. Mama, pomoc. Ok. Máme. Ty kokos, máme to. Ježišmária. Tak sa budeme Rehu, že ženská, no. Poď sem. Ok. Teba dáme. Tak sa mi páčiš. Keď skápeš predo mnou, ježiš, ty si taký krásny, keď skápeš. Yes, poď! Sú len dvaja. Len dvaja, poď. Ja už dúfam, že nepripúdem. Nie. Ok.
Headshot. Headshots. Kill. Kill 19. 30 sekúnd do konca. OK. Poďte sa. Tridsať 47. Treba počítať. Ty kokos. Treba počítať. Ty kokos. Ešte po ňom. Dostrelný počítač. Ty kokos, počítač. Dosť veľa peniazy. Dobre. Ak sa vám video páčilo, nezabudni ho podporiť lajkom a pre viac videí daj odber. Čau.